Volám sa Jan Mokrý a výhradne som si pre vás pripravil na predaj rodinný dom v obci Lazany pri Prievidzi. Ste zvedaví, aká je dispozícia tohto domu? Rodinný dom je inde k dispozícii a predáva sa kompletne zariadený. Na povale je možnosť dobudovania 2 izieb, čo otvára priestor pre väčšiu rodinu alebo hosťovské miestnosti. Kúrenie v dome je riešené na pevné palivo a elektrínu, no na pozemku už máte pripravenú plynovú prípojku, ktorú je možné jednoducho dopojiť. Výmera pozemku je 646 m2. Za domom sa nachádza garáž, dreváreň, dielňa, zimná záhrada a tiež útulné posedenie, ktoré poskytuje dostatok priestoru na relax či rodinné stretnutia. Domu vedie prístup nielen z ulice spredu, ale aj z boku priamo na dvor. V prípade záujmu o obliadku ma kontaktujte na čísle 0949 452 306. Prajem vám pekný deň.